Zvykne sa stať, že reperi sa ako aj každý normálny človek dopustia chyb, prípadne zle zareagujú alebo sa zle zachovajú. Tým, že sú to verejne známe osobnosti, tak si to ľudia zapamätajú a niekedy to s nimi zostane veľmi dlho. Presne o takýchto veciach si v tomto videu teraz porozprávame. Začneme pekne z ostra, keďže si pripomenieme kauzu CT-čko. Pre tých, kto neviete, tak to bol tuším rok 2014, kedy sa riešila kúpa CT prístroja v Piešťanskej nemocnici, kde svoje slovo mal, pretože bol súčasťou správnej rady, aj Michal Straka, a.k.a. Ego. Išlo o to, že sa ľuďom zdala byť cena za ten prístroj prehnane vysoká. Mal sa na tom niekto nabaliť, riešilo sa to. Ego následne dal von takéto vyjadrenie. A chcem pozdraviť tú zákernú rasistickú Andera. A tie tvoje dve malé keď budú veľké, nech vedia, že ich tatko je obyčajný zákerný rasistický. A to mnoho ľudí pobúrilo, obzvlášť to s tými deťmi, a riešilo sa to aj v parlamente, pretože za to, aby Ego bol v správnej rade, bojovala strana Smer a bol ich nominantom. Toto je strašne v skratke povedané, pretože tá kauza je celkom komplexnejšia, celá kauza je na samostatné video a je to dosť zaujímavá jazda, pripomína mi to kolumbijskú telenovelu, kvôli tým zvratom a tak. Ak by ste ale chceli o tomto celé video, tak do komentu napíšte len dobré rejzov a dajte like, pokiaľ fakt budem vidieť, že o to chcete podrobnejší rozbor, spracujem to, ideme ďalej teraz. Druhá kauza v našom zozname sa týka skôr beefu, keďže sa písal rok 2013, kedy vyšlo video Rytmus, prečo cením hip-hop, kde sa vyjadril na adresu rugbyho. Žiadny skurvený diskofilný rugby čo neví rapovať, žiadny takýto vandráci. Pozadie toho bolo také, že kedysi Rytmus a Rugby boli kamoši, no údajne sa potom, keď už Rugby vystrelil a mal známe skladby, tak sa stretli na jednom festivále s Rytmusom, kde pôsobil Ramon dosť namyslene a arogantne voči Patrikovi a preto vzniklo toto video. Rugby odpovedal distrekom. Čau Paťo, mimochodom pekne ďakujem, že vďaka tebe je o mňa sa zväčší záujem. V tom čase bol Rytmus v priateľskom kontakte so Separom a písavali si. Veď nečudo, keďže Separ bol, zdá sa mi, že jediný slovenský reper, čo navždy featoval na songe V mojom svete, tak sa zhodli na tom, že urobia taký väčší diss track, aj preto tu existuje škola repu. Tak ako si rýchlo prišiel, tak aj rýchlo odídeš, lebo doteraz čo si spravil, je len všetko fejkové. Ono to pokračovalo, keďže tu máme vyjadrenie od Molocha a jeho názor na to. Včera si bol King of Pop a dnes si zas reper. Ty si ten, čo tu začal robiť z repu kolotoče. A tí uboji chlapci to od teba ale odkúkali. Ty si ich vytvoril. A teraz sa smieš, chuďaka chlapca. Finálna bilancia bola taká, že Rugby už nebol taký populárny ako predtým. Stiahol sa do úzadia a hudbe sa v dnešnej dobe nevenuje až tak aktívne. Má rodinu, tak pravdepodobne rieši svoj život tak, ako väčšina obyvateľstva. Normálne. Máme tu niečo čerstvejšie a to, o čom sa budeme rozprávať, vám napoviem otázkou. O koľkých reperoch, ktorých na našej scéne máme, viete, že sú buď gejovia alebo bisexuáli. Myslím si, že neexistuje ani jeden, ktorý by to verejne priznal, ale na povrch vyšla jedna vec, kedy Tadeáš Kubienka priznal, že mal niečo s jedným známym ostravským reperom a tak nejak logicky každému došlo, že to bol Sergej Barakuda. Respektíve, že to mal byť on. Sergej sa k tomu vyjadril tak, že dal na storku to, že ide za právnikom a že sa to bude riešiť. Na mne žádný Kubienka parazitovať nebude. A jestli ta bude vypouštět nějaké deepfakey nebo jiné, tak jí celý život nebude stačit na to, aby platila pokuty. Tadeáš zostal v šoku. Nahral niekoľko storiek o tom a vlastne Sergej tam nepovedal, čo je pravda, vyslovene, že sa nestalo to, čo sa stalo, čo sa malo stať, čo je zvláštne a môže nás to priviesť k domienke, že Tadeáš Kubienka neklamal. Naviac tento Sergejov text môže vypovedať sám o sebe a veľa ľudí si kvôli tomu myslí, že je to pravda. Začínam sa cítiť jak Freddie Mercury. Proč? Víča už nenúdi, ja sa začnú píchať kľúky. Prikláňam sa k názoru, že sa toto mohlo stať, ale Sergej mal byť ten, ktorý to mal priznať, lebo v repe, reálne verejne,
nevieme o nejakom reperovi, že by bol gay. Dobre, Jan Bendik sa do tejto komunity radí, ale je to primárne spevák, takže sa to neráta tak úplne. Od Tadeáša nebolo správne, že to expózol a malo to byť Sergejová iniciatíva, že áno, viebal som týpka a čo? Za mňa by to nebola taká kauza, neriešilo by sa to až tak, jak sa to teraz rieši. A keď sa to nestalo, tak v tom prípade hanba Tadeášovi, ale asi sa to stalo, môj názor. Separ a Rytmus. Dalo by sa toto klasifikovať skôr ako beef? Asi áno, ale možno aj nie. Obaja títo reperi patria do skupiny, že top na Slovensku. U Kontrafaktu, presnejšieho Rytmusa, sme si mohli všimnúť, že zo pár rokov pred touto kauzou bolo pár narážok v textoch, ktoré mohli poukazovať na to, že Sneak disuje Separa, čo si aj sám Separ všimol, ale vždy mu Rytmus povedal, že to není na teba, bráško. Vyhrotilo sa to začiatkom roku 2022, kedy začali vznikať storky na IG, lebo Separ bol najpredávanejším interpretom na Spotify, došlo mu to aj na mail a pochválil sa tým, a tak Rytmus dal potom von video, potom po všetkých ďalších storkách, kde vysvetľuje svoj uhol pohľadu, Separ na to reagoval a proste to bolo dosť vyhrotené. Čo si o tomto bífe myslíte, vy napíšte do komentu, že ktorá strana vlastne je akoby tá správna, alebo ktorá je viac v práve, alebo ktorá má viac k tomuto byť... Neviem, ako to povedať. Posledná kauza v tomto videu je slušne povedané o prepožičiavaní si tvorby niekoho iného, laicky povedané o kradnutí hudby. Čo som zachytil, tak najväčší profil, čo sa týmto zapodieval a riešil to primárne, bol Kingpin, a tu išlo trebárs o to, že čo bolo asi jedno z najväčších porábok, tak to mal na svedomí svojho času dosť obľúbený producent, pôvodom z Nemecka, Metskill. On roku 2018 poskytol hudbu k Ja som OK. Čo bolo, povedzme, že inšpirované nemeckým hitom Kleiner Carbon od Veysela. Alebo Shinobi. Čo je dosť nápadne podobné songu Last Night od Krepta a Konana. Týchto krádeží, ak to tak môžem nazvať, je však strašne veľa a sú dokonca aj také, na ktoré sa nedošlo ešte, ale toto ako taká demonstrácia môže stačiť, je to kauza celkom aj sej veľká. V súčasnosti už takmer nikto nechce robiť s Metskillom, aby sme si povedali fakty. Aká je za vás najväčšia kauza na našej scéne? Napíšte to do komentu, lajkom a potešíte, odber so zvončekom vás na nové video upozornia, týmto sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce.